No, dámy a páni, čas 4 hodiny po obede. Ráno som začal šlapať o 6:30, takže Schneeberg v zimnej verzii, takzvanej vianočnej, absolvovaný s maximálnou spokojnosťou. To, čo som videl hore, tak to som zažil možno v detstve. Pol metra snehu a ligotavé vločky, slnko, takto. Že mi to trochu pripomínalo detstvo. No a už som sa konečne doteperil aj naspäť. Ešte musím ísť po tejto ceste asi 700 alebo 800 metrov k autu. Teším sa na to, jak sa vyzujem. Dám si tenisky a hajde ho domov. Počet kalórií, čo som dneska spálil, ani neviem. Ale istotne to bude strašne moc veľa. Ale unavený som statne. Neskutočne. No dobre, tu je naša cesta. Je tam niekde Holental. A tak ďalej, a tak ďalej. Dobre, tak pekný večer. Pa, pa.